Čaute, tak zase po kratšej dobe vyražame spolu so synom. Ideme sa povoziť na e-bajku. Dnes by sme mali z Krompach cez Plejsy do Gelnice, z Gelnice cez Perlovú dolinu na chatu Eriku. A potom uvidíme, či budeme cez Lajošku, alebo sa nespustíme po ceste aspoň povej na Zlatú Jitku a späť domov do Košic. Takže ideme na to. Čaute. Nasleduje stanica Krompachy. No ten prvý stupak od tej chaty, vlastne to, jak začínali vleky, tak to bolo dačo. No ja som nevládal s dýchom a to idem na e-bajku. Nechápem, jak tam môžu ísť na bicykel obyčajný. Peťo, riadny stupak bol, nie? Kokos. Á, studnička. Idem si nabrať vodu, Peťo, počkaj. Upreme o lavičku. Baritka. Studnička Baritka. Ty nemáš fľašu? Ja. Máme určite polovicu za sebou. Ale ľudkovia. Až mi je špatne. Teraz, čo boli za stupaky, tak to je neskutočné. Už tu je také miernejšie. Tam je Krompácky vrch. Už nemáme veľa. Ale ja som zatiaľ na tom e-bajku ešte do takých strmakov nešiel. Tu Kráľová hoľa, to bol kopček pre začiatočníkov oproti Plejsom. A to nechápem, ľudia, čo tu točili na obyčajných bicykloch, to čistý podvod, podľa mňa to sa nedá ísť na normálnom bicykle. Dá sa? Tak vyšlo, len to nikto nenatočil, chápeš? Ale čo natočili, jak boli hore už, chápeš? Chápeš? Toto nenatáča nikto, jak šlape hore, jak z Dochína, vieš. Dobre, ideme ďalej. Mám tu nejaká chata, relax. Ale my ideme ďalej. Jaké bláto, bože. Celkom pekná chata, nie? Čo, dáme pivo? Poďme pozrieť.
Ahoj, pesík. No čo je môjko krásne. No. A není otvorené, ale hudba hraje, to neviem. Ľudskové, tak toto dneska, to ja som si zavaril. Taký kopec vyšlapať. Fú, sila toto. A tu som chodil lyžovať niekedy. Veľká schoda tohto strediska, fakt. Tak, už nemáme veľa, ideme ďalej. A tu je nejaká horský hotel Hutník Place. Krásny hotel. No, ideme ďalej. Ale fakt vážne moje pocity. Veľa zatiaľ nemám nabehané, veď tento bicykel mám, ja neviem, 2-3 mesiace. Ale čo som bol, Kráľová hoľa, Košová hoľa, Lajoška, kade tade. Tak toto tu je zatiaľ neskutočne namáhavé. Fakt klobúk dole, keď toto niekto vyšlape na obyčajnom bicykli. Tak ide Peťo. No tak toto tu je jak z rozprávky. No. Tu je riadna križovatka lesných ciest. Dúfam, že Peťo nešiel po zlej ceste. Odtiaľ sme došli. Tu je smerovník, sedlo pod Krompáskym vrchom. Tu sa ide na Slovinky a na Gelnicu sa ide tadeto. Tak poďme na to. Tak prechádzam okolo Gáborovej chaty. Pekné miestečko. Polnická chata Kalkberg. A ideme stále na Gelnicu smerom.
budem asi točiť. Jasné. Ja, to je nádherná krajina. Kde mi zmizol Peťo? Aj teraz zase brzdy dostanem zaveračku. Lebo vlastne všetko, čo sme našlapali na plejsi, teraz vlastne zídeme dole. No ale les, príroda, to je nádherná. Teraz by sme sa mali dostať do časti Turzov nad Gelnicou. A tu som bol niekedy však ZDŠky štvrták v škole prírody. A čo tu je taká studnička? Lavička, jasné. No ale Gabo prameň pod javorami, ale voda netečie. Ale pekne tu majú porobené tie priepusty na vodu. Á, slnky, krásne. No, to je taká lúčka. Čaute, čaute. Tak ja som sa práve teraz dozvedel, že môj syn som myslel, že je predo mnou a on je nakoniec za mnou, lebo tam pri tom horský hotel Hutník, alebo on tam zabočil, si išiel pozerať výhľad a ja som prešiel v kúse okolo toho. Takže sme sa vlastne minuli. Teraz ja už som na Turzove. Turzov. A vlastne Gelnica akože pešo hodinu, ale ja neviem, možno za 5 minút sme v Gelnici na bicyklo. Takže aha, tu som bol niekedy v škole v prírode, tu bola jedáleň. Takže musím počkať na Peťa, ale jaké krásne počasie začína byť. No odtiaľ som došiel. On by mal tiež odtiaľ doraziť. No mám chuť ísť pozrieť, že ak vyzerá to jazero, kým on dojde. Ale ja to pôjdem radšej až keď dojde, ale aby sme sa zase neminuli. Idem ešte pozrieť k tomu jazeru, že ako to vyzerá. Už teraz som počul, že Trnka, Košický samosprávny kraj chcú to dávať dokopy toto stredisko, ináč to bolo veľmi pekné niekedy. Takže ježiš, to je aké schátrale tie budovy tu sú. Aha, tá chata, čo tu stala, chata Praha už neexistuje, tam nejaký rybár je. Krásne jazero, nie Peťo?
Pozri, jalce, alebo čo tam pláve. Veľmi pekné toto tu je. U nás na Turzove. Dobre. No tu nás stala niekedy tá chata. Aj tam na druhej strane, aké pekné to je. Ako dali to do poriadku, pozri, tu sú toalety. Aspoň dá, čo sa tu deje. Dobre, tak ideme ďalej, poď. Tak potom môžeme ísť, čo je, koľko je hodín. No neviem. Jesť budeme asi hore na Erike, ne? Celkom pekný asfalt tu je. Víš, že tu vľavo, čo je chata, penzión Turzov. Tu na čo tí chalani, čo išli na bicyklo SMPčku, tak tu spali. Môžeme tam zajsť. Pozri, aj tu je jazero nejaké. Aha, fakt, otvorené, Peťo. Ale prostredie tu je špičkové. Aj na opekanie. Pozri, aký trpaslík tu sedí. Jaj, zlatučke, to je krásne ten altánok. Dobre, tak poďme. Tu je suché, tu sadneme, dajde. Alebo čo, ideme dovnútra? Nie. Tu vlastne sa môžeš zafajčiť. No pozrieme, koľkože to my máme. Teraz som tak rozbitý, že už... Hodina 48, ani 2 hodky nám to netrvalo. Aha. Vodu si ma kúpiť sám. Teplota 23, nadmorská výška 4. 622 sme nastúpali, 564 dole. Dobrá trasa. No ale keby som bol, že puštiť zdravšíka. Ešte som teraz ja tam vystrajal na tom kopci. Čo? Jak ja som teraz išiel, ty kokos. 10, 12, človeče, veľmi dobrý čas máme. A to tak vlastne to není krátko, či není veľký kopec, len toto strmý.
Hej. Dobre, choď. Výborný asfalt tu je. Tak už sme v Perlovej doline a teraz sice čo? Máme zase nejaké 2 km, 3, takže ešte nejakých 15 kilákov do vrchu. A koho sme vymakli? No, ideme na to. Tak dorazili sme na útulňu, útulňa Polianka. Budeš taký dobrý vybereš aj mne vodu. Díky. Ideme pozrieť, jak to tu vyzerá. Mám dosť. Jaký krásny chlap. Super. Meto. No. Útulná knihoňa. Čo na tom jednom aj dva sa vyspia. Jeden. Tam 6 ľudí sa tu vyspí v pohode. 7. Trošku to necháme vyvetreť, kým sme tu. Si už mal, ja neviem, 35 či koľko. Čo? Ale ináč krásne miesto, nie, Peťo? Pozri, normálne odpadky, one bedne. A vynesené, človeče. Paradzinky. Čo? Hej, paráda. No tak dneska obloha je nádherná. Patrí není vidieť síce.
ale my sme na chate Erika, nabíjame bicykle, ale došiel som si, som mal 9% baterky. Teraz mám 17. Tak stále po 2 hodinách ešte sme na chate Erika. Do bicykel, lebo nejak pomaly to dobíha. Ale už má nejakých 40% z 9. Z 9 na 40. Tak za chvíľku vyrazíme. Chlapi už za chvíľku končia na 4. jasle robia. Zima nepeče. Všetké pundy, čo sme mali, sme podávali na seba. Kosa tu je hore. Koľko, Peťo, tu je? 1100 metrov? 1120 nadmorská výška, no. Je to cítiť. Tak, čaute.